Futbalisti Martinského Fomatu predviedli v sobotu domácim fanúšikom nádherné divadlo. Napriek nepríliš priaznivému počasiu, tí, ktorí napriek dažďu prišli v sobotu na ihrisko do Žabokriek, boli svedkami fantastického gólostroja v podaní domácich hráčov. Fomaťaci nastúpili proti na teraz síce poslednej Rimavskej sobote, no je to mužstvo, s ktorým doteraz Martinčania nevyhrali. Veľký zvrat prišiel po sobote, lebo takú gólovú kanonádu si tretia liga len tak nepamätá. Všetko to odštartovalo v 13. minúte, keď kanonier Vajagič premenil jedenástku. V 16. minúte na 2:0 zvýšil Stašík, aby o ďalšie 2 minúty už Fomat zásluhou bodu vyhrávalo 3 góly. O 10 minút si rýchlo nohy Boďa pripisoval ďalší presný zásah a o ďalších 10 minút ho nasledoval Dinga. To už Martin vyhrával 5:0. Ani toto ale ešte nebolo všetko, lebo krátko pred koncom polčasu sa k strelcom pridal aj Mlynár a to už boli hostia zreli na úterák. Obraz hry sa nezmenil ani v druhej časti a Martinčania si stále išli svoje. Zo streleckej chuti im neubudlo nič a strelecký kolotoč tak ako na úvod stretnutie opäť roztočil Vajagič a to už bolo 7:0. V 66. minúte sa k strelcom pridal ešte Lanko a všetko to uzavrel v 75. minúte opäť Vajagič, ktorý premenil aj druhú jedenástku, zaknihoval svoj hat-trick a uzavrel na bravúrnych 9:0 pre Fomat. Futbal sa hrá na goly, futbal sa hrá pre divákov a jedine tie goly prilákajú tých ľudí na štadióny. Chalani... Ja neviem ani čo povedať, proste 9:0 hovorí za všetko, tu je málo čo rozprávať, tu by mali stať chalani a s nimi by ste mali robiť rozhovory, oni si to užívali. Samozrejme, boli tam aj v zápase sa vyskytli aj nejaké negatíva, kedy sme nezatvorili toho supera, kedy posledných 30 minút sme mali úplne toho supera úplne dolomiť tými striedaniami. Ale hovorím, to si vydiskutujeme už my v kabine a samozrejme víťazstvo asi najvyššie, neviem, či niekedy Martin vyhral takto vysoko, súťaži najvyššie, takže dominancia naša pokračuje a len je to pozbudenie do ďalšej roboty. Niekedy to býva tak, že so slabším superom bývajú tie zápasy naozaj niekedy najťažšie, ale vy ste evidentne nič nepodcenili? Jednoznačne už pred zápasom, už celý týždeň sme im vraveli, aj s trénerom stále im spomíname, aby nepozreli na tabuľku. My keď budeme vyhrávať naše zápasy, nás tabuľka by nemala zaujímať, samozrejme podvedomne stále každý pozrie, ale je to niekedy veľmi zlé, keď pozriete, že my sme prví, hráme s posledným, samozrejme sú to mladé hlavy, ale nepodcenili ani jeden moment. Makáme na tých tréningoch, trénujeme a myslím si, že to je prejav toho, čo robíme. Dneska sa mi celkom dobre dárilo, dal som 3 góly, 2 z 11, 1 hlavičkom, no a myslím si, ak takto ďalej budem pokračovať, že zlepším svoje výkon. Ak sa nemýlim, tak je to už 14. zápas bez prehry, že ste natiahli tú šnúru? Tak je to 14. Vidím, že máte to aj vyzmapované. My stále ideme od zápasu k zápasu a užívame si každý tréning, každý zápas, takejto eufórii. Proste šľapeme na tréningu, šľapeme na zápasoch. V kabine je neskutočná sila, čo sme potvrdili s Hradkom, čo sme potvrdili v ťažkom zápase vo Zvolene. A hovorím, tieto zápasy doma, my sme doma silní, doma chceme predvádzať našu hru našim divákom a ja si myslím, že v tomto verím, že budeme pokračovať a tú sériu natiahneme aj v budúcom týždni šlágri v Banovi. Presne, to som sa chcel opýtať, že veľká previerka naozaj vás čaká na budúci týždeň? Tak niekto si bude myslieť, že to je nejaké klišé, ale my čo, my ideme, my môžeme, oni musia, hej, oni hrajú doma, my môžeme, samozrejme, ja verím svojim chlapcom, verím náš výkon, hovorím, stretnú sa dva fantastické kluby, ja si myslím, že dve najlepšie mužstva súťaži, ktoré chcú hrať futbal kombinačný jedný aj druhý, takže čaká nás pekné divadlo, verím, že s úspešným koncom pre nás. Samozrejme vec, no Banov je veľmi nepríjemný súper, ale myslím si, že s trénerom spolu, že sa, ak sa dobre pripravíme, že nemáme sa čoho bať.